OK. Krásny Pteronchilus murinus RCF, teda Red Colorum Form. Krásne nasvietený, môžete vidieť, ako si tú krásnu pavučinku spravil. A nejakú rastlinku som mu tu dal, aby sa tu mal cítil krásne. Krásny druh pavúka. Tu máme takú jednu modrú mršku indickú, ktorá je veľmi rýchla a toxicky pomerne dosť významná, takisto ako ten murinus. Krásny druh pavúka, vtáčkara teda. Ktorého bude ťažšie natočiť, ako som si myslel. Ja, je to teda Poeciloteria Metallica, kto teraz nezistil. Krásny druh. Krásna Chromatopelma cyanopubescens. Akurát Papa Švába, neviem, či to dobre vidno. Robí si okolo seba ochrannú pavúčinu. Niektorí to volajú Happy Dance. Ideme ďalej. Krásny druh. Ďalší krásny taký domodrá vtáčkár. Je to Chilobrachis natanicharium. Jeho bývalé meno je teda Chilobrachis electric Vietnam blue, alebo ako to bolo? Species Vietnam blue. Neviem, ako mám toto svetlo. Lebo mi to nechce zaostriť. Paráda. Tiež si Papa Švábka. Toxický významný pavúk. Krásny. Robí si tu takéto krásne siete. Kokos, ty si jeden z tých krajších. To máme ďalšieho na Tanicharium. Electric Blue. Kokos. Vidíte tie krásne odrázky. Tiež to má... Je to teda zemný druh, kto si všimol. Neviem, koľko to môže byť z leku, ale krásne. A následne zvieratko, ktoré nesmie chýbať žiadno v mojom videu z mojho skromného, z mojej skromnej zbierky. Neviem, či to je zbierka, ich nezbieram, ale proste mám ich. Vidíte. Krásny. Heterometrus. Juž, Heterometrus petersi, sorry brácho. Vidíte to, osteň.